Rázovitá horehronská obec Závadka nad Hronom sa rozprestiera v údolí rieky Hron na južnej strane Nízkych Tatier a súčasne v severnej časti slovenského Rudohoria. Od okresného mesta Brezna je vzdialená 24 kilometrov východným smerom. Obec bola založená v 16. storočí na Valašskom práve. Najstaršia písomná zmienka pochádza z roku 1611. Patrila do správy Muránskeho hradu. Obyvatelia sa zaoberali poľnohospodárstvom a spracovaním dreva. Ťažila sa tu železná ruda, bol postavený hámor a valcovňa. Najvýznamnejšou kultúrnou pamiatkou v obci je neskoro barokový kostol svätého Jána Nepomuckého z roku 1784, ktorý bol v roku 1932 renovovaný. Ďalšími významnými pamiatkami sú zachované drevenice, predstavujúce zachovalú ľudovú architektúru. Štýle starých dreveníc za pomoci Európskej únie sa na ľavom brehu Hrona vybudovalo Európske vzdelávacie centrum. Jeho priestory sú vhodné na rôzne školenia, akcie, semináre alebo na aktívny oddych a relax v lone horehronskej prírody. Ďalším lákadlom obce je budova s modernou športovou halou, krytou plavárňou a saunou, ktorá je využívaná športovými oddielmi, školami a širokou verejnosťou. V centru obce dominuje multifunkčná budova kultúrneho domu, v ktorej sídli aj obecný úrad. V jej blízkosti sa nachádzajú tenisové kurty. V obci je zriadená stála lekárska služba a lekáreň. Funguje tu základná a materská škola. Okolité hory a príroda sú lákadlom pre turistov, lyžiarov, poľovníkov a hubárov. Po modro značenom turistickom chodníku sa môžete dostať na hreben Nízkych Tatier alebo na druhú stranu na Fabovú hoľu. Keď prídete do Závadky, ubytovať sa môžete v horskom hoteli Vršky uprostred krásnych lesov Nízkych Tatier, v hoteli Golden Fish na brehu nedalekého rybníka alebo na súkromí v rodinných domoch a typických dreveniciach. Navštívte Horehronie a buďte vítaní v obci Závadka nad Hronom.